divadelné námestie Festival Dotyky a spojenia máme pripravený program. Každý deň bude hrať kapela vždy o 14. hodine. To bude rozprávka alebo program venovaný deťom. Prešporské divadlo, Žilinské bábkové divadlo, Žilinské divadlo na Hojdačke, Harry Teater z Banskej Bystrice a dnes to bude cirkusová škola Juraj Benčík a Sisa Michalidesová. Vždy o 22. hodine je pripravený program na tomto námestí. To dva koncerty, dnes to bude Fragile, zajtra Dano Heriban a tri tanečné projekty Helldance Bratislava, Sľuk a Balet Národného divadla Bratislava. Dotyky a spojenia. Martinský festival divadiel na Slovensku. S programom na Divadelnom námestí. Od 25. do 29. júna. Tanečné divadlo Helldance. Dano Heriban s kapelou. Balet Slovenského národného Sľuk divadla. A Marek Ťapák. A Fragile. Dotyky a spojenia. Martinský festival divadiel na Slovensku. Hlavný partner. Partneri festivalu. Mediálny partner.